Nachádzame sa v trojizbovom byte, v bytovom dome v Pezinku. Ide o vlastne bodový bytový dom zo 70. rokov. Bola to uzavretá štvorpriestorová dispozícia so samostatnou kuchyňou a s kopkou, ktorá bola prístupná len zo spoločnej chodby bytového domu. Prvým krokmi pri tej tvorení novej dispozície bolo to, že odstránili sme všetky nenosné priečky a taktiež sme pričlenili už spomenutú kopku k priestoru bytu. Ťažiskovým momentom je asi odstupu, ako sa pozeráme, tak vidíme priehľad priamo do tej obytnej časti, ktorej závere je tento stôl jedálenský, ktorý tak pôsobí tak jednak delí tú obývačku a kuchyňu, ale zároveň je také centrum toho stretávania sa tej obytnej časti. Sme sa snažili odkryť tie pôvodné nosné prvky, takisto betónový nosný systém, čiže sme odkryli betónový strop, prievlak, stĺp a takisto ukázali, že vlastne je tam aj tehlová stena.